Musíme sa porozprávať o Kylianovi Mbappém a o jeho doterajšiemu pôsobeniu v Reále Madrid. Lebo myslím si, že toto priznajú aj fanúškovia Reálu, že zatiaľ, veľké slovo, zatiaľ to nejde úplne podľa predstav. Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC 25 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čiže toto videjko už som chcel natočiť pred nejakou dobou, ale ešte som si hovoril, že vieš čo, sú to iba prvé zápasy, ešte to necháme. Jo, sledoval som veľkú časť zápasov Reálu Madrid túto sezónu, takže viem, o čom hovorím, jo, není to, že iba pozerám na štatistiky alebo niečo. Videl som reálne viacero zápasov Reálu Madrid, či už v Lige majstrov, tam som videl obidva, čo zatiaľ hrali proti Lille a proti Stuttgartu, a v La Lige som videl minimálne 3-4 zápasy z tých 8, čo zatiaľ hrali, úplne celé. Takže napriek tomu, že nie som ich fanúšik a nesledujem každý zápas, myslím si, že viem cca ako hrajú, ako im to ide túto sezónu. A vravím, myslím si, že je na mieste nejaká tá malá debata o tom, či Mbappé reálne vylepšil Real Madrid, tak ako sa samozrejme čakalo. Ako pochopiteľne, keď privedeš takého hráča ako Kylian Mbappé, ktorý je považovaný v dnešnej dobe ako možno najlepší hráč na svete, minimálne jeden z nich, tak proste to si povieš, že jasné, kamo, každý ho chce do týmu, samozrejme, jasné, že ho tam chce. Každopádne je tu pár problémov. Kylian Mbappé v sezóne 24-25 má aktuálne za odohratých 13 zápasov, z toho dal 7 gólov a 1 asistenciu. Čo neznie až tak zle, povedzme si, ale z tých 7 gólov 3 boli penalty. Jo, v La Lige konkrétne 8 zápasov, 5 gólov, 1 asistencia, z toho 3 penalty. Opäť nehovorím, že penalty by sa nemali rátať, ale hovorí ti to niečo o tom samotnom výkone, že okrem penalt nevyprodukoval nejak veľa zaujímavých akcií alebo gólov samotných. Jo, že proste penalta samozrejme sa premieňa trošku ľahšie ako dať gól normálne z hry. Čiže tie štatistiky na Kyliana Mbappého si myslím, že povedia aj fanúškovia Reálu, že nie sú úplne to, čo by zatiaľ očakávali pred začiatkom sezóny, jo. Ja sám som hovoril pred začiatkom sezóny, že ako myslím si, že Mbappé asi bude aj najlepším strelcom La Ligy, a to sa stále môže stať, ale zatiaľ sa proste úplne nerozbehol. A celkovo ani Real Madrid sa zatiaľ úplne nerozbehol. Na ich štandardy táto sezóna nejde úplne podľa predstav. Nie sú na tom zďaleka zle, nie je to žiadna kríza ani nič také, ale videl som pred začiatkom sezóny rečičky, že proste budú úplne ničiť La Ligu, Champions League, rozumieš? A zatiaľ to tak nevyzerá. To neznamená, že nemôžu vyhrať treble kľudne túto sezónu, sme iba na začiatku, ale všetko, čo zatiaľ tak vidím zo zápasov a podobne, tomu úplne nenasvedčuje. Bude treba urobiť nejakú zmenu alebo proste počkať, kým sa to nejako zocelí, lebo vravím, zatiaľ im to úplne nejde. Sú druhý v La Lige, za Barcelonou strácajú 3 body, čo hovorím, není veľký rozdiel, ale veľa ľudí pred sezónou očakávalo, že Barca nebude mať ani len nárok proste na Real Madrid dosiahnuť, takže je to trošku prekvapenie. A prehrali aj v Lige majstrov proti Lille, kde akože Real Madrid, že prehrá zápas v Lige majstrov proti takémuto tímu, čo není akože nejaký Bayern alebo Liverpool alebo niečo také, kde je to 50-50, tak ako je to celkom crazy. Prvý z problémov, ktorý vidím určite, a čo už sa dalo čakať aj pred začiatkom sezóny, tak je, že Kylian Mbappé a Vinicius Junior obsadzujú v podstate tú istú rolu. Ak sledujete zápasy Reálu, ak sledujete Mbappého aj v reprezentácii a tak ďalej, on si vždycky snaží zbiehavať na tú ľavú stranu. Jeho väčšinou z ľavej strany chce ísť a potom si to prípadne zasekne do stredu a stadial proste tam niečo vymyslí. No lenže to isté robí rád Vinicius Junior, jo? Hráč, ktorý poťahal Real Madrid minulú sezónu k Lige majstrov a vyhrá pravdepodobne aj tohtoročnú zlatú loptu. Takže to je prvý problém, čo vidím, aj keď hrajú, že proste Mbappé je tam raz, Vinicius, potom sa musí stiahnuť do stredu, zase keď je tam Vinicius, tak Mbappé si nabehne nejak do stredu. Proste je to také všelijaké, že nemajú zadefinovanú rolu, majú dosť veľkú voľnosť a zatiaľ to tam úplne akože nejak nesedí krásne, by som povedal. Lebo fakt, aj tie zápasy, čo som sledoval, aj tie výhry, čo mali Real Madrid, či už proti Stuttgartu, či už proti napríklad Realu Sociedad, keď si reálne pozeral tie zápasy, Real mohol kľudne prehrať, jo, vyhrali a to sa ráta, ale fakt ten futbal od nich zatiaľ pre mňa osobne, keď sa pozriem na ich káder versus čo predvádzajú na ihrisku, tak som sklamaný. Keby som akože nestranný fanúšik alebo proste fanúšik Reálu, tak ako som sklamaný. Osobne som sklamaný, čakal som určite viac, čakal som, že ma ich futbal bude baviť viac. Samozrejme ako fanúšik Barcelony som veľmi rád, ale rozumieš pointu, hej? Čiže toto je prvý problém, že jednoducho hrať obidvoch takto v základnej zostave v tejto formácii, ak to hrajú, tak proste si vlastne berú obidvaja to isté miesto a není to úplne ideálne. Ďalšia vec môže byť proste len nezvyk, jo, to, že prestúpil z League One, čo sa berie ako taká farmárska liga, do La Ligy. Je fakt, aj keď sledujem tie zápasy, Mbappé robí veľakrát tie isté kľučky, si to chce snaží zaseknúť a tak ďalej, v League One mu to veľakrát vychádzalo. V La Lige, neviem, proste možno sú fakt iba kvalitnejší obrancovia. Neviem, možno je to len tým, že proste ešte sa neadaptoval, tie kľučky, čo mu v League One proste neprečítali, tak v La Lige prečítajú, vieš, že možno aj to je jeden z tých faktorov, možno sa ešte rozbehne, možno adaptuje trošku svoj štýl hry, uvidíme. No ale ďalšia vec, čo ma napadla, keď som aj videl zápas Lille, tak ku koncu zápasu tam Jude Bellingham rozhadzoval rukami a bol očividne nasratý
na Bapeho a Viniciusa Juniora. No a dovolím si povedať, že teda ten dôvod bol asi preto, lebo Bape a Vinicius sa nevracali dozadu. Proste nebránili s týmom, zostávali vpredu a nenapadali spolu. To mi hovorím dáva takú otázku. Není v tej kabine moc veľa ega? Není to jeden z tých problémov, o čom sa hovoril pred začiatkom sezóny, že to môže byť jeden z mála dôvodov, čo môže tento tým zničiť? Neviem, ako hovorím, je to iba jedna situácia. Jo, nevidel som tam zatiaľ veľa náznakov, že by sa akože nejako neznášali alebo niečo. To si nemyslím, ale vravím, ako určite podľa mňa hrá aspoň trošku rolu, jo, to ego, že máš tam toľko hviezd a každý si myslí, že on je ten najlepší a potom proste ako tým to možno nemusí fungovať úplne najlepšie. Môže to byť jeden z dôvodov, čo zatiaľ brzdí tento tým Realu Madrid, ale opäť, môžu sa zohrať, môže to proste sa rozbehnúť, stále sme iba na začiatku sezóny, ale snažím sa proste analyzovať, že čo môže byť ten problém, prečo zatiaľ im to úplne nejde. Ďalšia vec, na ktorú už som videl, že si niektorí ľudia trošku posviecujú a videl som pár fanúšikov Realu, ktorí už sú reálne za Ancelotti out, čo je crazy, ako Real má proste moc vysoké štandardy, čo ti poviem. Ale akože súhlasím s tým, že Ancelotti je staromódny tréner. To podľa mňa nikto nebude proti tomu rozporovať. Je to jeden z najlepších trénerov v histórii futbalu, jednoznačne. Nechcem ho absolútne disrespektovať, ale je to staromódny tréner, ktorý by som povedal, keď sledujem Real Madrid, či už túto sezónu, či už minulú, či predminulú. Pozrieš sa na ich hru a není tam jednoznačný štýl hry. Není tam jednoznačná tímová hra, každý má definovanú rolu, není to tam. Veľakrát majú veľkú voľnosť a mám pocit, že Real Madrid je posledné roky pod Ancelottim ten typ tímu, ktorý sa spolieha skôr na individuálnu kvalitu ako na nejaký plán, ako na nejaký štýl hry, ktorý proste musia dodržiavať, každý hráč toto musí robiť a tak ďalej. A možno, že proste ich to teraz trošku dobehlo, obzvlášť keď tam majú hráčov ako Bape a Vini, ktorí si berú to isté miesto a chcú hrať na tej istej strane, tak možno, že to je čo už im proste túto sezónu úplne nevychádza. Minulé sezóny ich proste potiahli nejakí tí hráči, ale proste nie každý zápas a každú sezónu sa môžeš spoliehať iba na individuálnu kvalitu. Jo, veľký kontrast je napríklad FC Barcelona. Tam má vždycky zadefinovaný štýl hrania a hrajú, povedal by som, viac ako tým. To nehovorím, že je lepšie, len hovorím, ako to ja osobne vnímam. Analýza Barca versus Real. Real mi príde, že fakt takmer vždy sa viac spolieha na tú takú voľnosť a to, že proste ich tam zachráni, či už Cristiano Ronaldo, či už Karim Benzema, alebo teraz Kylian Mbappé. A Barca posledné roky mám pocit, že viac skôr funguje ako nejaká jednotná, proste ako jednotný tím a nemajú tam vyslovene, že tento hráč ich proste ťahá, ako to bolo naposledy, odkedy odišiel Lionel Messi. Čiže to sú také moje, akože to je taká moja osobná analýza z toho, čo som ja zatiaľ videl. Opäť možno proste iba akože robíme z toho veľké halo. Je fakt začiatok sezóny. Čaká nás čoskoro El Clásico, kde proste ak Real Madrid vyhrá, dotiahnu náskok Barcelony. Jo, proste môžu sa dostať veľmi ľahko na prvú priečku v La Lige. V Lige majstrov určite postúpia, to je jasné, už je len otázka z akého miesta. A proste vravím, možno je to iba náhoda, možno to proste iba bude chvíľku trvať, kým si Mbappé zvykne na tú La Ligu, na ten iný systém, nech sa nejak dohodnú s Viniciusom, že kto, kde, kedy, jak si má nabehnúť a tak ďalej. Môže to byť iba toto. Jo, môže to byť kľudne iba toto, preto mi určite napíšte do komentárov, či si myslíte, že sa to ešte rozbehne, alebo tam vidíte fakt nejaký väčší problém z tých vecí, čo som hovoril, že jo, niečo na tom bude a možno fakt priviesť Kyliana Mbappého predsa len, čo je šialené povedať, možno nebolo dobre rozhodnutie. Akože nemyslím si, ale reálne zatiaľ to proste, povedal by som, že zatiaľ to Reálu neprospelo. Na ihrisku, čo tak sledujem ich zápasy, minulú sezónu by som povedal, že boli viac konzistentnejší a solidnejší ako túto. Vyzerajú viac zraniteľne proste a nehrajú dobre ani smerom dopredu vo veľa zápasoch. Takže som zvedavý osobne, či sa ten Reál teda ešte rozbehne, či sa Mbappému začne viac dariť, či dokáže proste sa stať najlepším strelcom v La Lige, v Lige majstrov a podobne, lebo vravím, aj ja osobne, ako barcelonský fanúšik som mal väčšie očakávania od Reálu, myslel som si, že to bude pre nás väčší problém sa s nimi akože držiať na rovnakej úrovni v La Lige, ale čo je pre mňa akože najviac podstatné je tá kvalita toho futbalu. Určite by som fakt nečakal, že keď budem sa pozerať zápas Real Sociedad versus Real Madrid, že oni tam dostanú 3 tyčky a len tak vyhrajú. Proste tie výhry zatiaľ, čo mali, fakt neboli presvedčivé. Fakt neboli. Mňa osobne to proste nepresvedčilo a keby som fanúšik Realu, tak som taký, že ako vyhrali sme, ale že fú, toto nevyzerá dobre úplne. Takže dajte mi vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte. Preháňame to všetci, médiá a fanúšikovia tak ďalej majú zbytočné obavy a Real proste aj tak potom vyhrá tú Ligu majstrov na konci sezóny, zomkne sa to všetko, alebo si myslíte, že nás za tým niečo je. Určite sem šupni like, daj sem odber, zapni stúkacie pre vás podobného kontentu a chod si pozrieť aj toto video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúčil. Ja sa s vami lúčim a čauko ľudia.